Pracujem v tejto spoločnosti Pivovary Top Bar ako technický riaditeľ. V podstate som zodpovedný za tento závod, za kompletne výrobu, za vzťahy s lokálnou komunitou a v podstate to je asi tak všetko. Pivovar Šariš, ktorý bol založený v roku 1967, vlastne začal vyrábať prvú značku ako Šariš. A postupne k tomu samozrejme pribudli ďalšie značky. Prvá, ktorá bola po revolúcii v podstate dovezená alebo tá vymyslená tým vtedajším majiteľom pivovaru Rudolfom Mostným, bol Smedný mních, to určite asi poznáte. No a potom sme vlastne neskôr, keď pivovar Šariš bol kúpený vlastne s nadnárodnou spoločnosťou SAB-Miller, tak sme vlastne priniesli ďalšie značky, a to je Kozel, Gambrinus, ktoré sme začali variť tu v tomto pivovare, a vlastne po fúzii s pivovarím Top Bar sme začali variť značku Top Bar, čiže dneska varíme vlastne 5 nominálnych značiek, základných značiek v rôznych stupňovkosti, v rôznych variantách. Napríklad Šariš má varianty 10, 12, takisto máme značku Šariš Red alebo Šariš Tmavý, takže vlastne to je asi celé portfólio, ktoré robíme. Robíme takisto tie rôzne balenia, čiže v podstate dneska sme schopní vyrábať tu na baliť pivo či už do fľašiek politrových, alebo proste do plechoviek, alebo do súdov. Vyrábame aj PET fľaše, v podstate takisto máme špeciálne prevádzky ako tankové pivo, ktoré vlastne nadávame zákazníkom čerstvé, nepasterizované pivo, ktoré je úplne čerstvé a majú veľmi krátku záruku, ale zase má úplne iné vlastnosti. Takže vlastne to je celé portfólio, ktoré dneska robíme. Ročná výroba je okolo 1,1 milióna hektolitrov. V podstate tento závod asi máme šancu trošku vidieť, ako to vyzerá. Značka Šariš je v podstate má 45-ročnú tradíciu, má stále tú istú receptúru. Našla si za ten čas spustu svojich priaznicov a myslím si, že za tých 45 rokov sa tá receptúra nezmenila. Čiže v podstate to pivo je naozaj vyložené autentické a je proste vedené tomuto regiónu a ja si myslím, že to, ako je vyrábané proste čiste naturálnou cestou, len zo sladu, chmelu a vody, bez akékoľvek chemických aditív, v podstate z toho piva robí niečo, čo je na tomto trhu, myslím, že výnimočné. A dneska môžete vidieť na tomto tu na vlastne koľko prišlo ľudí ako priaznicov tohto piva, lebo v podstate dneska tu čapujeme iba značku Šariš a je tu možno, ja neviem, 10 000 ľudí, možno ešte viac, takže asi to má, asi to tí ľudia vnímajú proste, že to je dobré pivo. Myslíte, že tá tradícia bude pokračovať? Ja som absolútne o tom presvedčený. Ja v tejto firme pracujem už strašne dlho a vidím, ako vlastne tá firma rastie a myslím si, že pomáham tomu, aby rástla takisto. A ja verím tomu, že bude rásť ešte ďalej, proste, že dobré, zdravé firmy majú proste šancu prežiť do budúcnosti a fungovať ďalej. Zaujímalo by ma, prečo je pivovar Šariš patriaci v súčasnosti koncern. Prečo je to tak? Možno aj u iných pivovarov. Taká funguje globalizácia, v podstate drobní vlastníci, ktorí vlastne pri privatizácii na Slovensku to fungovalo tak, že vlastne vlastne ako štát nebol dobrým akcionárom a snaží sa zbaviť toho svojho majetku a v podstate tá globalizácia funguje tak, že tie nadnárodné spoločnosti investujú peniaze, ktoré proste zarobia a chcú proste rozširovať to svoje portfólio a kupujú tie zdravé firmy proste, takže to bol aj prípad aj Šariša. A nám to nepoškodilo, nám to dokonca pomohlo ako hodno. To, že sme na súčasnej nadnárodnej spoločnosti, môžeme z nej čerpať strašne veľa informácií, strašne veľa vedomostí a je tam za tým strašne silné finančné zázemie, čiže bežieme aj ťažšie časy, ak prídu, takže myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie.